Poď! Rozbiecha šubore! To je ono! Poď, bada sa! Poď! Poď! To je ono! Vydýchaj sa. Ten bol máš dobrý. Základ pevný. A už rýchluj teraz otáčky. Poď Tomáš, poď. Kroky veľké, otáčky veľké, poď. Tak posun si ju, poď, posúvaj si ju. Posúvaj si ju, dýchaj. A dýchaj. Tomáš, krásne, posadí prvná. Poď Tomi, super. Dýchaj slubolky, kľúc pekne. Sa vydýcháš. Poď do konca, do kruto. Poď. Dýhaj. Poď Benny teraz tam, poď Benny ku tejto ložke. Tom Franky, poď. Tak budeš na to. Ale dobehneš to. Poď. Podbehni si. Ťahnej si základ riadnej. A toho čo tačky, poď. Poď. Tomáš, poď, sloboká, dýchaj, poď, dobre máš. Poď. Dobrý čas máš, poď. A pozrychni, alebo väčšie otáčky robá, ale zrychni. Poď, pridaj, poď. Už si za polovicu. Už len tretina, poď. A vydýchaj. Dobre, už na konci. Už len, poď. Poď. Daj, to je ono! Poď Tomáš, poď hore! Poď, ťahaj! Poď, ťahaj! Už prehoď! Ruky a po dva si ber, tak! Odpichy, poď! 2, 3, poď! Zaber, poď! Poď! Poď. A behaj dozadu, behaj! Poď! Poď! Naťahuj nohy, nemusíš behať bez ale naťahuj nohy, vydýchaj sa. Vydýchaj sa v kľude. Poď sa budeš ťahať, ber to na dítu. A ťahaj sa za bradlia. Keď si do ľavej ruky hadí tú bok, za bradlia máš po pravej. Potom naopak. Tomáš, dáš to! Poď! Dobre si zaťahuj! Poď! Ťahaj sa, poď! Po dva ber, poď! Po dva Tomáš! Otočka, dávaj dole! Poď, rukami, ťahaj sa rukami! Rukami! Ťahaj sa! Tomáš, dýchaj! Ťahaj sa rukami! Poď Tomáš! Ťahaj sa, poď! Musí pri konci! Polož! Poď, podbehni! Dobre, daj to tu! Poď na pneumatiku! Podbehni, veď už do konca nemáš veľa! Poď! Figura! Poď! Ičkej, Lukáš. Dvini si čím vyšší a ťahaj. Veľké kroky. Poď! Meter kolo, kužela, poď! Poď už, poď, skrač! Poď!
Poď! Poď! Poď ešte meter, poď, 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 ešte, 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 poď!